chodím do 6. triedy. V škole mám najradšej matematiku a hudobnú. Vždy po obede sa chodím hrať s kamoškami na ihrisko. Domov ma berie mamka alebo ocko. Môj ocko si vždy po večeri zapne správy. Viem, že vo svete sú vojny. Čo s tým môžem urobiť ja? Volám sa Lucka a budem sa modliť za mier. Pridajte sa aj vy. V niektorých krajinách môžu byť misie dokonca nebezpečné, aj v krajine zúri vojna alebo prenasledovanie kresťanov. Preto misionári potrebujú našu modlitbu a podporu, aby sa mohli dotýkať cez ľudí a pomáhať. Patronkou svetových misií a všetkých misionárov je svätá Terézia z Lisie. Tak, je to voľný pohľad, ktorú sa modlí veľmi rád. Každý deň si môžeme predstaviť tie, ktorým si sa môžeme dožiť. Lebo vidím, čo si chýbam. Tak sa nezabudíme nájsť, zabudíme sa každý deň umýť. Tak je dôležité, aby sme sa nezabudali modliť. A prečo? Lebo cez modlitbu sa stretávame s Pánom Bohom, ktorý nás má a ktorý nás skúši žiť. A práve Pána Mária nám pomáha viac a viac práve cez túto modlitbu sa približovať k Ježišu. A tak aj teraz sa pomodlíme do nádhernú modlitbu, aby sme boli znova opäť Kristu Ježišu. Ktorý sa počas Ducha Svätého narodil sa z Márie Pánny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Prvý desiatok, Ježiš, ktorý bol po krste v Jordáne. Pri Ježišovom krste v Jordáne sa otvoril ľud. Ježiš, ktorý zjavil seba samého na svojom kráľu. To bylo sa tu. Pána Mária si všimla túto nečakanú nevedenosť a poprosila to, že... Požehnaná si medzi ženami. Kde si, o Mária, kde ťa hľadať mám?
Stratila som milosť Božiu, čo si počať mám. Pôjdem k tebe, Mária, kľaknem si na kolena. Všetko sa ti vyžalujem, matička milá. Nemám ja môjho priateľa na tomto svete, že by mohol ma potešiť v mojej samote. Pôjdem k tebe, Mária, kľaknem si na kolena. Všetko sa ti vyžalujem, matička milá. Prosím teba, o Mária, matička milá, vypros milosť, požehnanie u svojho syna. Pôjdem k tebe, Mária, kľaknem si na kolena. Všetko sa ti vyžalujem, matička milá. Pôjdem k tebe, Mária, kľaknem si na kolena. Všetko sa ti vyžalujem, matička milá. Apríla 1886 sa udialo čosi neuveriteľné. V ten deň pomáhalo 12-ročné dievča menom Nusejra Habib pri čistení kamenej dlážby v prístavbe domu reholných sestier. Vtedy tam ešte nemali tečúcu vodu, ako to máme my, preto malá Nusejra musela za každým chodiť k studni a vodu naberať vedrom visiacim na lane. Zo začiatku išlo všetko dobre, ale po chvíľke už dievčatko nemalo dosť síl a plné vedro ju stiahlo do cisterny hlbokej 8 metrov. Sestra Katarína, ktorá to videla, hlasno volala o pomoc, no až o 10 minút prišli muži a tí spustili lano do studne. Dievča sa síce dvakrát vynorilo na hladinu, ale bolo už v bezvedomí a preto sa lana nedokázala zachytiť. Medzi tým už pri studni boli plačúci rodičia malej Nusejry a obyvatelia dediny, no pomôcť jej už nedokázal nikto. Sestra Mária Alfonzína hneď zvolala do kostola deti, ktoré boli pri nej, a pred oltárnou sviatosťou sa s nimi začala modliť rúženec. Spoločne a z celého srdca prosili Pána Ježiša o záchranu svojej kamarátky. Potom sestra Mária Alfonzina utekala späť k studni, predrala sa cez húf ľudí a hodila do cisterny svoj ruženec. Nahlas pritom zvolala: Kráľovna ruženca, zachraň toto dieťa a pomôž nám v našej veľkej núzi. Prítomní ju vysmiali a kričali: Dievča sa utopilo, veď takmer hodinu leží na dne cisterny. No sestra Mária Alfonzina sa nedala odradiť, znova odišla k deťom do kostola a pokračovala v modlitbe ruženca. Medzi tým pri cisterne zostala sestra Katarína. Ona tiež verila, že Panna Mária môže u Boha vyprosiť všetko. Preto spustila vedro ešte raz až na dno. Zrazu sa lano pohlo. Keď sestra s pomocou muža stojaceho vedľa nej začala vedro vyťahovať, predstavte si, čo sa stalo. Nusejra stála vo vedre s ružencom okolo krku. Ako keby sa nič nebolo stalo, objala svoju učiteľku a rozprávala: Keď som bola vo vode, cítila som, ako na mňa padol jasne žiariaci ruženec a ako sa mi ovinul okolo krku a ruky. Cisterna bola zrazu plná svetla. Vo vode som sa cítila tak dobre, ako na pohovke. Potom som videla pri otvore cisterny veľa ľudí a nejaký hlas na mňa zavolal: Chyť sa lana!
Chytila som sa ho a som vonku, celá a zdravá. Sestra Katarína ihneď utekala do kostola a sestre Márii Alfonzine, ktorá sa tam ešte stále modlila, porozprávala o zázračnej záchrane dievčatka. Keď sestra Mária Alfonzina vyšla z kostola, natešená Nuzeira jej išla v ústrety a povedala: To, čo som videla v cisterne ožiarenej ružencom, ma naplnilo neopísateľným šťastím. Len mi je ľúto, že ma z nej vytiahli tak rýchlo. Nuzeira sa odvtedy denne spolu so sestrami a priateľmi modlila ruženec a všetkým vďačne rozprávala o svojej zázračnej záchrane. Otec i Syn i Duch Svätý. Tak iďte a radi sa.